Možno už dlhšiu dobu premýšľaš nad nejakým Discord serverom, kde by si sa dobre zabavil a spoznal nových ľudí? Tak to si na správnom mieste. Majalesovo komunita je ideálnym miestom pre každého. Či už rád spoznávaš nových ľudí, s ktorými sa dá normálne pokecať. Chyť ho za nohu, Paťka. Hej, no. Nevidím nohy. Počkaj, však ide ku mne. Poťahni ho za tú nočnú košelu. Možno ho vyzlečeš. No to si nechceme. A to by som išla. Aha. Paťo bol podvedený koubom práve. No. Alebo si tryharder a hľadáš niekoho, s kým by si hral svoju obľúbenú hru? Kámo, asi nie. Last player standing. One enemy. Alebo si typ človeka, čo miluje zábavu a rád sa smeje? Majo. Dobre, Majo, no. Nech už si akýkoľvek, v Majlesovo komunite nájdeš tú najlepšiu skupinu ľudí, ktorá je priateľská a ochotná poradiť pri každom probléme. Tak neváhaj a klikni na link v bio a stan sa aj ty členom našej komunity.